Ahojte. Poďme sa pozrieť na to, čo nové na globálnych trhoch. Je tu rubrika Trhy dnes, ktorú vám prinášam za obvyklé okolnosti. Ehm, väčšinou každý pracovný deň a je tomu aj dnes teda v útorok na úvod sa poďme pozrieť na to ako sa darilo respektíve darí trhom a potom sa povieme čo nové v USA, v Európe a v Ázii v tom tradičnom poradí. Ehm, pokiaľ ide o aktuálnu výkonnosť trhov, tak S&P 500 včera stúpolo veľmi miernych 0,01%, Nasdaq o 0,67%, takú pikošku k tomu poviem už o chvíľu a Dow 0,22%. Pokiaľ ide o primarky Apror zatiaľ dá sa podľa, že to stagnuje, keď tam vidíte zelené farby, tak teraz sú veľmi nevýrazné. Ako sa ukázalo aj včera, tie futures vyzerali ráno celkom dobré a napokon ten DAO vlastne skončil aj v minuse, takže nedá sa na to spoliehať. Pokiaľ ide o európske trhy, tým sa dnes zatiaľ až tak nedarí stocks, ten, ktorý zastršuje kvázi takú tú najvýznamnejší podiel tých európskych trhov, klesá o 0,2%, nemecký DAX o 0,25%, a francúzský o 0,3%, keď to za britský FTSE stagnuje, tam rozdiel teda absolútne minimálny. Pokiaľ ide o azijské trhy, výrazný prepad na Hang čo si k tomu ešte poviem, takmer 3%. Čínske pevninské indexy mierne posilnili, mierne posilnil aj juhokorejský Kospi a naopak japonský Nikkei zaznamenal výrazný, výrazný prepad. Poďme k samotným správam tradične najprv do Spojených štátov, kde toho býva obvykle najviac. Te poklesy som už zmienioval, zaujímavosťou toho názdaku, čo som už naznačoval, že čo si k tomu poviem je, že zaznamenal už 14. týždeň v rade, kedy v pondelok rástol teraz o tých 0,67%. Treba však upozorniť, že skôr ide o takú nejakú kuriozitu a neznamená to, že celý ten týždeň dopadne pre uh, e, názdak pozitívne v mnohých tých týždňoch, kedy vstúpil do týždňa pozitívne, nakoniec skončil v červených číslach, čiže nedá sa na to spoliehať, je to skôr taká kuriozita, že tak výrazne opäť v pondelok posilnil po teda, voľných e, dňoch v pondelok sa v USA výrazne nedarilo segmentu verejných služieb a tiež firmám, ktoré sa špecializujú na obnoviteľné zdroje, napríklad Solar Age, kleslo viac ako 5% potom ako Barclays zmenila rating firmy z nákupu na neutrálny status. Negatívne to vplnilo aj partnera tejto spoločnosti Enphase, tam bol pokles, tuším, že nejakých nejaké 3%, nedarilo sa ani Sunrun, Plug Power či Bloom Energy, kde boli poklesy ešte výraznejšie od nejakých 8 do 10%, nevydarený vstup do tohto mesiaca pre tento segment. Wall Street medzi tým zápasy s rastúcimi výnosmi u amerických štátnych dlhopisov, 10 ročný stupol výnos až nad 4,7%, je to najvyššia úroveň od oktobra 2007. Americký dolarový index medzi tým je najvyššej úrovni od novembra 2022, čo tiež nehrá úplne dokrad akciovému trhu. Ten dolarový index vlastne porovnáva výkonnosť amerického dolára proti košu iných veľkých svetových mien a dolár. naďalej posilňuje zväčša, to je v podstate taký protivietor pre akciové trhy. V pondelok zaujala index nákupných manažerov, ktorý ukázal lepšie než očakávané čísla. Vidíte to tu vedľa mňa, 49 bodov, stále pod úrovňou 50, ktorá oddeluje pokles od rastu, ale je to najvyšší údaj od oktobra 2022. Odhad bol, že to stupne len na 47,7 bodu zo 47,6 mesiac dozadu a teraz zrazu to vystrelilo na 49, blíž sa to k tej 50, -tke. čiže celkom pozitívny údaj. Doplňujúci údaj, ktorý sa týka sektoru služieb, ktorému sa darí viac, bude doplňujúci. V, pokiaľ viem, tak v stredu. Nuža a pozornosť si v pondelok vypýtali aj šéf Fedu Jerome Powell a šéf pobočky Fed vo Filadelfii Patrick Harker. Boli v Pensylvánii, kde mali nejaké to stretnutie a debatu s miestnymi výrobcami. Neprinieslo však toto stretnutie nič, čo by sme zo strany Fedu, respektíve týchto ľudí nepočuli. Stále platí tá komunikácia na spôsob vyššie sacby, vyššiu dobu, zrejme nejaké len pomalé znižovanie sacie v budúcom roku, zrejme až v druhom pol roku. Fed, respektíve Pavel zvoraznil, že vyhrajú boj s infláciou a že je to pre nich priorita a snažia sa to spraviť tak, aby tú americkú ekonomiku príliš nevyšťavili, ale tá americká ekonomika je stále relatívne silná, čo teda potvrdzujú všetky tie údaje, ktoré sa odo mňa dozvedáte pravidelne aj v rámci tejto rubriky. Dnes budú investorov zaujímať najmä data JOLC, ktoré sa týkajú trhu práce, ide o prieskum o voľných miestach a fluktuácii pracovných síl za august. Ekonomie VA očakávajú, že voľných pozícií bude okolo 8,8 milióna. Nutné je povedať, že pokiaľ ide o trh práce, najdôležitejší ekonomický report príde ale až v piatok, tzv. non-farm payrolls. Te prichádzajú, pokiaľ si to správne pamätám, vždycky v prvý piatok nového mesiaca, či teda vychádza tento na čo to je 6. oktobra tento, prát, tento report bude veľmi dôležitý pretože bude reportovať o počte novovytvorených pracovných miest o miere rastu miest o nezamestnanosti a tak ďalej to sú všetko kľúčové údaje pre americkú centrálnu banku Fed pokiaľ ide o jej ďalšie zvyšovanie alebo nezvyšovanie úrokových sadzieb no a uh, Richard Saperstein z Treasury Partners upozornil, že tieto data plus Budúci týždeň začínajúca sezóna earnings, čiže vere... hospodárskych výsledkov verejne obchodovaných firiem, to budú dôležité a dôležité kľúčové veci pre ďalší vývoj na americkom akciovom trhu a on vyzerá to tak, že trochu skeptický a uviedol investori očakávajú, že sezóna earnings bude solidná, ale my si myslíme, že očakávania sú možno príliš optimistické. Najbezprostrednejšie riziko pre akcie bude, ak sa ukáže, že firmy sú ovplyvnené ekonomickým spomalením, ku ktorému dochádza v dôsledku zvyšovania rokových sadzieb, čo je naďalej prominentné riziko, ktoré trh stále ako si ignoruje. Toľko povedal a je to celkom zaujímavé a zaslúži si to možno aj nejakú debatu. Vidíme, či sa k tomu nevrátim aj počas nedelnejšieho livestreamu. Už mám slubeného analytika uh, z XTB a budeme sa tam teda venovať na úvod akciovým trhom. Potom zhrnieme aj všetko zase za kryptomien. Bude to taký uvoľnený livestream v nedelu večer. Určite príďte. Poďme ďalej. Tesla zaznamenala pokles produkcie aj predaje automobilka. Tesla je najväčším výrobcom elektromobilov na svete a oznámila, že v treťom kvartáli vyrobila 430 tisíc za okruhýmto vozov a odovzdala 435 tisíc vozov. Odhad bol, že to bude však až okolo 456 tisíc, čiže boli pod tou plánovanou laťkou, ale ako si sa to trochu aj očakávalo, respektíve Tesla už dopredu avizovala, že to súvisí aj s plánovanými odstavkami v jej fabrikách pre modernizáciu výrobného procesu Niektorí analytici majú obavy, že Tesla vyrába pomalšie než BYD či NIO, čínska konkurencia. Akcie Tesla včera však vstúpli o 0,5% a vyzerá to tak, že sa to zatiaľ až tak negatívne neodzrkadlilo tieto čísla na hodnote akcií tejto automobilky, ktorú vedie Elon Musk. Poďme do Európy. Nezamestnanosť v eurozóne včera to bolo zverejnené klesla na 6,4% z 6,5% v júli. Vratila sa tak na úrovne z júna. V rámci Európskej únie je na úrovni 5,9, na Slovensku 5,8%. Ceny v britských obchodoch rastli podľa nových dát medziročne o 6,2%, ide o pokles zo 6,9% k augustu, čiže k septembru 6,2% medziročne. Percent. Potraviny rastli tempom 9,9% v porovnaní s 11,5% k augustu, čiže ďalšie naznaky toho, že inflácia vo Veľkej Británii spomaluje. Britská centrálna banka v septembri prvýkrát po dlhej dobe nezvyšla úrokové sadzby a to urobila O tom, ako deň predtým boli zverejnené komplexné dáta o inflácii na úrovni 6,7% medziročne, ktoré boli nižšie, než sa očakávalo. Čiže ten vývoj, pokiaľ ide o infláciu vo Veľkej Británii, začína byť celkom optimistický, respektíve e, začína to tam trochu pripomínať predsa len tie Spojené štáty a eurozónu. Tá Veľká Británia bola, pokiaľ ide o tú infláciu, na tom ešte horšie. Podľa investigatívneho webu z Ruska, Rusko chce v roku 2024 vyčleniť až 40% svojho rozpočtu na financovanie vojnových výdavkov v súvislosti s vojnou na Ukrajine. Neviem, že či to v Rusku už volajú vojnou, ale teda my vieme, čo to je. A dodali, že zaplatia za to ľudia a ruská ekonomika. No a na európsky trh čínska automobilka Cherry chce už do roku 2025 postaviť v Európe aj svoj vlastný závod a teda, pardon, už v roku 2025 chce respektíve do tohto roku predávať svoje SUV modely na európskom trhu. Neviem, kedy chce mať hotový ten závod, ale chce ho postaviť v Európe. Ide o 8. najväčšiu automobilku z Číny. No a poďme ešte do Ázie. Čín... Hongkongský index, kde sa obchoduje množstvo čínskych akciových titulov, Han Po včerajšom neobchodovaní sa, boli tam sviatky, ja som, pardon, včera povedal zlé údaje, ospravedlňujem sa za to. Myslel som si, že sa obchodovalo včera, ale to údaje boli ešte za piatok. Každopádne, dnes sa už obchodovalo a prepadlo sa o takmer 3%. Pri prispal k tomu najmä veľký výpredaj u akcií, ktoré sú spojené s nehnuteľnosťami a energetikou, napríklad Country Garden klesol o 7%, takmer Longford Group takmer o 5% a energetickí giganti Petročína či China Petroleum klesli o 6 respektíve 5% za okrúhlenie, čiže veľké výpredaje Sheng sa teda výrazne prepadol akcie najzadlženejšieho čínskeho developera Evergrande vstúpli po opä obchodovaní otvorení obchodovania, lebo pár dní dozadu sa prestali obchodovať tieto akcie Teraz, potom ako sa opäť začali v Hongkongu obchodovať o 22%, sú extrémne volatilné. Uh, lieta to hore-dole. Uh, tá trhová hodnota tejto firmy sa odhaduje už len na nejakých 640 miliónov dolárov. Je to zlomok hodnoty tejto firmy predtým, ako začala mať obrovské problémy. Pred jej zlyhaním je to najzadlženejší developer vôbec. Podľa Svetovej banky rozvojové krajiny i v Ázii a v Tichomori budú raz tento rok tempom 5%, teda HDP, pokiaľ ide o činu, odhadujú to na 5,1%. No a na záver posledná správa, Austrálska centrálna banka opäť nezvyšila úrokové sadzby, ponechala ich na úrovni 4,1%. Tvrdí, že inflácia je stále vysoká, ale pomaličky klesa v Austrálii a nevylúčila úplne ešte možnosť, že by sadzby zvyšila zatiaľ si nechávajú otvorené dvere pre túto možnosť, ale tuším, že už druhý alebo tretí krát sa by ponechali na súčasnej úrovne. Inak inflácia je tam na úrovni 5,2% medziročne, aktuálne podľa posledného reportu. Díky, že ste tu boli, díky za like, díky za odber. Ešte by som na záver možno upozornil takú zaujímavosť. Dnes premiera na slovenskú film, filmu uh, Luzery Wall Street. Týka sa to tej kauzy GameStop. Ako v podstate retail vybabral s inštitúciami a s miliardármi z Wall Street. Uh, zaujímavá kvázi komédia postavená na skutočných okolnostiach dneska premiera a od 4. oktobra, pardon, od 5. oktobra už aj bežne dostupná v kinách, keď si kúpite listok. Možno bude o to aj nejaká súťaž, ak áno, dám vedieť, takže to je len taký typ pre tých, ktorých zaujíma svet investícií, že do kin prichádza ďalší, ďalší zaujímavý film z tohto prostredia. Ahojte a pekný útorok.